V tomto videu si ukážeme recept na chlebík zo špaldovej múky bez kysnutia. Budeme potrebovať 500 g celozrnnej špaldovej múky, 1 lyžičku cukru, 2 lyžičky soli, 1 lyžičku sódy bikarbóny a 500 g bieleho jogurtu. Najprv si zmiešame všetky suché ingrediencie a až potom pridávame jogurt. Všetko dobre premiešame a keď treba, pridáme múku, aby sme mali nelepivé cesto. Cesto si dáme do okrúhlej nádoby na pečenie, vyslanej papierom na pečenie. V strede cesto prekrojíme do kríža a posypeme troškou špaldovej múky. Pečieme v teplovzdušnej rúre pri teplote 180 stupňov okolo 55 minút. Ak sa vám tento recept páčil, zanechajte mi like a odber a ak ho aj vyskúšate, tak mi napíšte do komentu. Dobrú chuť!